Príjemný dobrý deň, vážení hostia. Dovolte mi vás tu privítať v priestoroch Kultúrneho kreatívneho centra Hviezda na verejnej prezentácii k novej podobe grafikonu a teda k podobe k mestskej hromadnej dopravy. Moje meno je Petra Strečková a som koordinátorkou participácie na Mestskom úrade v Trenčine. Skôr ako začneme, chceme vyjadriť odsúdenie a pohoršenie nad dnešnými udalosťami, ktoré sa uskutočnili na výjazdovom rokovaní vlády Slovenskej republiky v Handlovej. Teraz sa vráťme k tomu, k čomu sme sem vlastne všetci prišli. Spolu so mnou sú tu kolegovia z Mestského úradu, je tu kolegyňa na participácii, pani Kristína Milová, ktorá bude dnešný deň na verejné stretnutie zapisovať všetky vaše podnety. Rovnako je tu aj vedúca útvaru mobility, pani Hanka Mudra, spolu s kolegom pánom Milošom Minarechom. Dovolte mi privítať aj dvoch pánov z občianskeho združenia Doprava na považí, pána Michala Mazánika a pána Tomáša Mihalíka. Sami sú cestovatelia mestskej hromadnej dopravy a vlastne celý tento koncept si pre vás pripravili. V hľadisku sú aj členovia Mestského zastupiteľstva a zastúpenie spoločnosti Transdev, ktorých tiež srdečne vítam na dnešnom verejnom stretnutí. Cieľom tohto stretnutia je odprezentovať novú koncepciu MHD Mestskej hromadnej dopravy Trenčín a zodpovedať teda všetky vaše otázky. Cestovné poriadky budú ešte zverejnené, a to 27. mája. To je taká informácia na úvod, ktorá je veľmi dôležitá. Čo sa týka samotnej osnovy stretnutia, alebo teda toho, čo nás dnes čaká, tak stretnutie je rozdelené na dve časti, a to teda na prezentačnú časť a diskusiu. Celé stretnutie odhadujeme na nejaké 2,5 hodiny, pričom prezentačná časť bude trvať hodinu a v rámci nej nám teda páni z Dopravy na považí predstavia novú koncepciu. Na záver prezentácie si ukážeme, kde budete môcť kontaktovať vaše otázky, teda kontaktovať pánov s vašimi otázkami, ale myslím si, že väčšina z nich bude zodpovedaná aj dnes na stretnutí. Všetky pripomienky, aj tie po stretnutí, budú zozbierané, prečítané a zvážené, avšak nie všetky teda môžu byť z nich zohľadnené. Čo sa týka ešte samotných pripomienok, na všetky sa bude odpovedať. Otázky však budete môcť klásť aj počas diskusie, teda na tú máme vyhradený čas tiež hodinu a pol. A aby sa nám tu dobre diskutovalo, tak prosím, aby sme sa držali témy stretnutia, aby sme si neskakali teda do rečí, aby sme počkali teda so spomenanými otázkami až na samotnú diskusiu a držme sa prosím ešte raz tej témy. My si budeme teda, ako som spomínala, kolegyňa Kristína Milová bude zapisovať všetky teda podnety, všetky otázky a dodatočne vás budeme ešte aj kontaktovať. Stretnutie je nahrávané a budete si ho môcť pozrieť na internetovej stránke www.trenchin.sk alebo na YouTubeovom kanáli mesta. A teraz by som teda vyzvala pánov z Dopravy na považí, aby teda nám predstavili to, čo si pripravili. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa teda ešte raz predstavím. Ja som Michal Mazánik a tu je teda môj kolega Tomáš Mihalík z občianskeho združenia Doprava na považí. Ja by som vám chcel v prvom rade hneď na úvod veľmi pekne poďakovať, že ste prišli v takom hojnom počte. Musím sa priznať, že je vás tu viac, než sme čakali, ale naozaj sa z toho tešíme, že sa toľko ľudí zaujíma o mestskú hromadnú dopravu a že ňou pravdepodobne aj cestujete. A veríme, že tá nová koncepcia, ktorú vám dnes predstavíme, vás od toho cestovania neodradí, ale práve naopak vás presvedčí, aby ste to auto nechali častejšie zaparkované v garáži a aby ste do mesta vyrazili mestskou hromadnou dopravou. Na úvod by sme si povedali také krátke zhrnutie z analýzy, pretože vec, ktorú chceme naozaj zdôrazniť, je tá, že pri tvorbe novej koncepcie mestskej hromadnej dopravy vychádzame z dát. To znamená, nie je to o tom, že by sme si ja, alebo kolegovia, alebo zástupcovia útvaru mobility povedali, že na tejto ulici by sa nám páčil autobus, tak ho tam pošlíme, alebo naopak toto číslo sa nám nepáči, tak to zružme. Ale nejakým spôsobom sa snažíme vychádzať naozaj z toho, čo nám ukazujú dáta, pretože v každom autobuse MHD Trenčín je nad dverami umiestnené automatické počítanie cestujúcich a každý jeden cestujúci, ktorý nastúpi alebo vystúpi, tak je takýmto spôsobom zaznamenaný. Zanalizovali
Analyzovali sme teda 150 000 záznamov z palubných počítačov v autobusoch. Toto sú dáta jednak o tom počte cestujúcich, to znamená, koľko ľudí nám nastúpilo, koľko ľudí nám vystúpilo, koľko ľudí bolo vo vozidle v danom úseku medzi zastávkami, to znamená, venujeme sa tomu, či nám autobusy nechodia preplnené a analyzovali sme samozrejme aj meškania spojov a ďalšie údaje, ktoré sa zaznamenávajú o jazde autobusov. Analyzovali sme takisto 3,5 milióna záznamov o predaných cestovných lístkoch. Vďaka tomu vieme, koľko ľudí si kupuje cestovný lístok v hotovosti u vodiča, koľko ľudí platí bankovou kartou, koľko z vás platí dopravnou kartou, koľko využívajú aplikáciu alebo prípadne predplatné cestovné lístky. Čo sa týka problémov mestskej hromadnej dopravy, pretože samozrejme kvôli tomu sa tu dnes stretávame, že tá mestská hromadná doprava v Trenčíne nie je ideálna, je to spôsobené prevažne objektívnymi faktormi. Veľmi dôležité, čo my často prizvukujeme, je to, že ten súčasný grafikon vznikol pred 8 rokmi a bol urobený s ohľadom na situáciu, ktorá bola vtedy. Ale medzičasom nám v Trenčíne pribudli nové sídliská, nové obchodné centra, výrazne sa zmenil grafikon na železnici a toto všetko sú veci, ktoré nám do tej problematiky MHD výrazne vstupujú a z tohto dôvodu je potrebné, tak povediac, tú MHDčku aktualizovať. Aké problémy sme teda zistili? Jedným z problémov je nízka kapacita vozidiel. V Trenčíne máme v podstate len 5 klubových autobusov. To je niečo, čím v najbližšom čase žiaľ nič neurobíme, pretože skladba vozového parku je na nejaké obdobie nastavená. Ale opäť je to zistenie, že keď nemôžeme zvyšovať kapacitu autobusov, tak môžeme skracovať intervaly medzi spojmi. To znamená, že tie autobusy síce budú jazdiť krátke, ale budú jazdiť častejšie. K tomu sa dostaneme na ďalších slajdoch. Také špecifikum je, ako som spomenul, máme len 5 veľkokapacitných klubových autobusov, alebo harmoník, ako teda zvykneme v Trenčíne hovoriť. Avšak tieto jazdia na linke 1, ktorá má na jednej strane veľké sídlisko a na druhej strane je oveľa menšia miestna časť Kubrá. Takže máme autobusy, ktoré nám 2/3 trasy chodia veľmi dobre vyťažené a potom naopak vo zvyšnej tretine nám tieto veľkokapacitné autobusy vozia len jednotlivcov, čo je vec, s ktorou chceme niečo robiť, pretože keď máme tých autobusov tak málo, tak chceme, aby boli čo najlepšie vyťažené. Zaoberali sme sa aj prepravnou rýchlosťou a zastávkami na znamenie. Vecou, ktorá vás možno prekvapí, je to, že máme teda v Trenčíne zastávky, kde sa najmä večer a cez víkend zastavuje v niektorých prípadoch až 80% spojov, viac ako 80% na týchto zastávkach zastaví zbytočne. To znamená, že vodič na tej zastávke zastať musí, pretože nejde o zastávku na znamenie, ale nikto nemá záujem ani nastúpiť, ani vystúpiť. A len vo forme jednoduchého opatrenia sa toto dá riešiť a pomocou toho vlastne dokážeme zrýchliť mestskú hromadnú dopravu. Špecifický problém, ktorý takisto spôsobuje, že tá MHDčka nie je taká rýchla, ako by mohla byť, je odbavenie cestujúcich. Toto je fotka zo zastávky Ocela Ugaricio a my si myslíme, že tieto zábery asi poznáte, kedy vlastne máme síce v Trenčíne nástup všetkými dverami, ale stále mnoho cestujúcich si kupuje cestovné lístky u vodiča, zároveň aj s bankovou kartou sa dá platiť len u vodiča, čo nám spôsobuje to, že autobusy stoja dlho na zastávkach, jednak naberajú meškanie, zároveň vďaka otvoreným dverám v zime uniká z autobusov teplo, v lete do nich naopak vniká teplý vzduch, čo je takisto vec, ktorá má nepriaznivý dopad na komfort prepravy. Čo sa týka miery predaja jednotlivých typov cestovných lístkov, to je takisto vec, ktorú sme analyzovali a ktorá súvisí s tou fotkou, ktorú ste videli na predošlom slajde, tak v podstate dominantný podiel majú jednorázové cestovné lístky. Ide o lístky, ktoré sú neprestupné na jednu cestu a v prípade, ak chcete prestúpiť do ďalšieho autobusu, tak si musíte kúpiť ďalší cestovný lístok. Práve tieto lístky nám tvoria až 97% z celkového počtu predaných cestovných lístkov, čo opäť znásobuje to negatívum, že máme strašne veľa cestujúcich pri prvých dverách a tú MHDčku nám to výrazne spomaluje. Ďalším špecifikom Trenčína je pomerne komplikované linkové vedenie, respektíve komplikované cestovné poriadky jednotlivých liniek. V praxi sa to dá popísať tak, že vlastne keď prídete na niektorú zastávku MHD, napríklad na zastávku Legionárska, tak pred sebou vlastne uvidíte jedno sklo prístrežku, ktoré je celé tak povediať vytapetované papiermi so zoznamom veľkého počtu liniek a zároveň ešte tie linky ako také majú množstvo variantov trasovania. Najvypuklejšie je to na linke číslo 6, ktorá má v súčasnosti až 9 rôznych variantov trasovania. Keby som to chcel tak po lopate povedať, tak by sa dalo povedať, že v tej šestke je ako keby schovaných 9 liniek, 9 rôznych trás, čo je opäť vec, ktorú chceme nejakým spôsobom riešiť a zjednodušiť. To, ako to chceme spraviť, tak k tomu sa dostaneme o niekoľko minút v tej návrhovej časti.
Ďalším problémom je aj nízky rozsah premávky. Ja predpokladám, že medzi vami asi aj budú ľudia, ktorí bývajú napríklad na sídlisku Noviny alebo na Východnej ulici, čo sú vlastne lokality, kde sa premávka MHD končí veľmi skoro. V prípade Novín je to ešte pred 6 hodinou večer. V prípade Východnej ulice, napriek tomu, že ide o kopcovité sídlisko, tak sa tá premávka končí v smere z Východnej do mesta pred 7 hodinou, v smere z mesta na Východnú pred 8 hodinou, čo je takisto vec, ktorú opäť chceme riešiť, pretože si myslíme, že tá mestská doprava by mala cestujúcim poskytovať nejakú mieru flexibility. To znamená, že aby ste sa večer stihli ešte tou MHDčkou aj vrátiť domov. Čo teda s tým? Toto boli nejaké najzákladnejšie problémy a teda ako ich riešiť? Našou odpoveďou na to je nová koncepcia mestskej hromadnej dopravy v Trenčíne, ktorú vám teda dnes predstavíme a tá nová koncepcia vznikla na takých 5 základných princípoch, ktoré by sme si mohli v rýchlosti prebehnúť. Tým prvým princípom je teda zjednodušenie linkového vedenia, ako som spomínal, aby sme teda mali menej liniek, ale viac spojov na nich. Tu je jedna dôležitá vec, ktorú cestujúci často zamieňajú a my by sme na to chceli hneď na začiatok upozorniť, že to, že bude menej liniek, neznamená, že MHD bude jazdiť menej často. Práve naopak, tých liniek síce bude menej, ale na tých jednotlivých linkách bude viac spojov, to znamená viac odchodov v priebehu dňa a celkovo by mali autobusy MHD Trenčín najazdiť ročne viac kilometrov, než je tomu v súčasnosti. Takže tá MHD bude oproti tomu terajšiemu grafikonu posilnená. Druhým princípom je teda, ako som spomínal, to rozšírenie premávky. To znamená, aby sa nejazdilo len v čase dopravnej špičky alebo len do nejakého podvečera, ale naozaj, aby ste sa vedeli dopraviť aj skoro ráno, aj neskoro večer a dokonca aj v nočných hodinách. Zrýchlenie MHD, ako som už spomínal, tam sú najmä teda tie problémy súvisiace s odbavením, respektíve so zastavovaním na zastávkach, aj v prípade, ak nikto nechce ani nastúpiť, ani vystúpiť. Hybridný systém. Toto je zrejme téma, ku ktorej sa predpokladám dostaneme aj v rámci diskusie a to je prestupovanie. My si vo všeobecnosti zhodli sme sa na tom vlastne aj s útvarom Mobility, že Trenčín je príliš malé mesto na to, aby sa tu prestupovalo. V meste o veľkosti Trenčína, kde povedzme väčšina ciest mestskou hromadnou dopravou trvá do 15 minút, povedať vám, že ak chcete ísť napríklad z juhu na Sihoť, tak si máte prestúpiť na Hasičskej. Myslíme si, že toto nie je cesta a že takýmto spôsobom by sa tá atraktívna mestská hromadná doprava robiť nemala. Takže na tých najdôležitejších trasách zachovávame priame spojenia, zachovávame súčasné čísla liniek a prestupovať sa v niektorých prípadoch bude, ale spravidla pôjde len o také trasy, kde jazdí menší počet cestujúcich a teda by nebolo efektívne tu viesť priamu linku MHD. Zároveň ďalším benefitom bude, že tie priame spojenia, ktoré budú zrušené a budú nahradené spojeniami s prestupom, tak to prestupné spojenie bude premávať častejšie. To znamená, že nebudete mať 5 krát za deň priamy autobus, ale budete mať každú pol hodinu spojenie s prestupom. No a potom samozrejme uvedomujeme si, že tá zmena je nejaký zásah do zvyklostí cestujúcich, takže snažíme sa v maximálnej možnej miere minimalizovať ten negatívny dopad. To znamená, že ako som už povedal, zachovávame súčasné čísla liniek, určite nechceme ísť tou cestou, že z jednotky sa stane dvojka, z trojky sa stane dvojka, z trojky sa stane jednotka, zo štvorky päťka, z päťky štvorka. To by nemalo žiadny zmysel, takže čo najviac, ako sa to dá, tak zachovávame súčasné čísla liniek v jednotlivých mestských častiach. Aká bude nová mestská hromadná doprava? Poďme najprv sa pozrieť, ako bude vyzerať ponuka na sídliskách. Nový cestovný poriadok bude zostavený tak, aby na sídliskách Juh a Sihoť bolo spojenie v čase dopravnej špičky pracovných dní, to znamená ráno a do poludnia, zabezpečené každých 5 minút a v sedle a cez víkend každých 10 minút. To znamená, aby ste si vlastne ani nemuseli pozerať, kedy ten autobus ide, ale ak chcete ísť len do mesta, tak vám stačí postaviť sa na zastávku a ak vám aj pred nosom autobus odišiel, tak v čase dopravnej špičky vám do 5 minút príde ďalší. Špecifické budú niektoré obdobia cez víkendy, veľmi skoro ráno a naopak neskôr večer, kedy jazdí cestujúcich menej a tam budú potom tie intervaly mierne predĺžené. Čo sa týka menších sídlisk, tam bude ten interval 15 minút v čase dopravnej špičky a 30 minút v ostatných časoch, to znamená do poludnia, večer a cez víkend. Čo sa týka okrajových mestských častí a malých sídlisk, to sú najmä tie bývalé samostatné obce, ktoré sú pričlenené k Trenčínu, tak tuto bude systémový polhodinový interval v čase dopravnej špičky a 60-minútový interval v ostatných časoch.
A potom takou špecifickou oblasťou je ešte obchodné centrum Laugaricio. Ono je okrem iného špecifické tým, že tam vlastne nie je klasická ranná špička, keďže to obchodné centrum otvára až o 9:00, takže na týchto linkách samozrejme ranná špička nebude, ale naopak budú najsilnejšie cez víkend, kedy v podstate spojenie z Laugaricia smerom na Dlhé Hony by malo byť zabezpečené každých 15 minút a zároveň chceme výrazne posilniť linku číslo 24, ktorá je veľmi dobre vyťažená a tá by mala premávať v čase, kedy je otvorené obchodné centrum Laugaricio v polhodinovom intervale. A aké bude nové linkové vedenie? Skúsme si pozrieť teda aktuálnu schému. Toto je vlastne aktuálna schéma súčasného stavu mestskej hromadnej dopravy v Trenčíne. Môžeme si všimnúť, že tých liniek je pomerne veľa. Ja by som možno špeciálne upriamil vašu pozornosť na mestskú časť Záblatie, ktorú nájdete z vašej strany vpravo hore. Fíha, to máme aj svetielko, to som ani nevedel, to je super. A môžeme si pozrieť teda navrhovanú schému, ak kolega preklikne, a toto je teda navrhovaný stav. Môžete si všimnúť, že tých liniek je výrazne menej, ale to, že špeciálne napríklad na Východnej ulici alebo v Záblatí je tých liniek menej, neznamená, že sa týmto častiam mesta zhorší MHD. Znamená to, že sa tá sieť iba zjednoduší tak, aby pre vás cestujúcich bola čo najprehľadnejšia. A to, akým spôsobom sa zjednoduší, tak k tomu vám viac povie kolega. Ďakujem pekne za slovo od kolegu. Tak v nasledujúcej časti by sme si vlastne predstavili jednotlivé linky v rámci novej koncepcie MHD trošičku podrobnejšie, kedy by sme si vlastne povedali, akým spôsobom budú vedené, v akých intervaloch budú vedené a aké závislosti vlastne medzi nimi existujú, aby náhodou vás napríklad tá schéma alebo teda schéma novej koncepcie nejakým spôsobom nevydesila, aby boli vysvetlené nejaké podrobnejšie detaily ohľadom toho, ktoré spojenia sa nejakým spôsobom zmenia, alebo ktoré nové spojenia aj úplne povznikajú. Čiže v podstate začíname linkou číslo 1, pôjdeme vzostupne od linky číslo 1 až po poslednú linku v našej sieti, ktorou bude linka číslo 25. Linka číslo 1 v súčasnosti premáva na trase medzi Kubrou námestím, následne prejde po Štefánikovej okolo Maxu, potom sa vydáva na autobusovú stanicu, prejde cez mesto po Inoveckej ulici na Generála Svobodu. Linka 1 ako taká mala by doznať pomerne kozmetických zmien. Prevažne sa bude jednať o to, že, ako sme už spomínali ohľadom jedného z tých problémov, že vyťaženie tých harmoník alebo teda klbových autobusov je pomerne zlé na tom koncovom úseku od zastávky pred Poľom po Kubru námestie. Tak linka 1 sa ponovom zo zastávky pred Poľom vydá do nového cestného podjazdu popod železnicu cez zastávku Žilinská, Ivana Krasku na Siho 4. Tým sa vlastne zabezpečí jednak to, že tie klubové autobusy budú nejakým spôsobom lepšie vyťažené. Zároveň sa tým splní jedna z veľmi frekventovaných pripomienok obyvateľov Sihote 3 a Sihote 4, ktorí vlastne skutočne oprávnene požadujú nejaké to spojenie s obchodnou zónou v bývalej Meríne, kde proste vyrastol nám Kaufland, vyrastol tam McDonald's, tam ZOC Max. Čiže sú to oprávnené požiadavky. Druhou ešte drobnou zmenou, ktorá bude na juhu, je v podstate predĺženie vybraných spojov na zastávku Saratovská, nakoľko sme presvedčení o tom, že v rámci juhu, ktorý má ako taký zhruba 20 000 obyvateľov, existujú aj nejaké vnútrosídliskové vzťahy, kedy proste napríklad starší občania si potrebujú ísť nakúpiť do Južanky, čo je vlastne centrum občianskej vybavenosti a ten terén na juhu je značne členitý. Tak máme za to, že tam tie nejaké vnútrosídliskové vzťahy určite existujú a tým pádom by sa niektoré spoje mali predĺžiť až hore na Saratovsku zo zastávky Generála Svobodu. Malo by sa jednať o spoje zhruba od rána až do 15. hodiny v 30-minútovom intervale. Linka 1 ako taká má mať parametre nosnej linky, čiže v rannej a popoludňajšej špičke by mala premávať každých 15 minút, v ostatných časoch každých 30 minút. Výnimkou sú potom tie víkendové časy do 8 a po 8 večer, kedy by mala mať trošku okresaný interval. Čiže hlavné zmeny sú, že nepôjde do Kubrej, vydá sa cez podjazd na Siho 4 a zároveň tie Sihote získajú priame spojenie s Maxom a posilnená bude počas víkendu. To sme si už vlastne povedali. Linka 1 bude mať vybrané spoje predložené hore na Saratovsku práve kvôli tomu, aby sa zabezpečilo to spojenie v rámci mestskej časti juh.
Prečo pôjde namiesto Kubrej cez Pozjazd, Predpoľom a na Sihoť? Je to kvôli tomu, že jednak na jednotke máme klbové autobusy počas pracovných dní, na Sihoti 3, 4 a 5 vlastne býva vyšší počet ľudí ako v Kubrej, ktorá je proste menšou mestskou časťou a zároveň v tomto úseku, kde tá jednotka bude odklonená, tak bude pôsobiť náhrada v podobe inej linky. Čo sa týka linky 2, tak linka číslo 2 v súčasnosti premáva medzi Sihoťou 4, následne sa vydá okolo Zimného štadióna cez autobusovú stanicu, prejde Hasičskou cez mesto okolo Perly, následne cez železničné priecestie, zastávky Biskupice námestie, Biskupice cintorín a ďalej do Nozdrkoviec. Linka 2 ako taká sa v súčasnosti bohužiaľ potýka s tým, že v koncovom úseku medzi Beckovskou a Nozdrkovcami je pomerne slabšie vyťažená aj skrz to, že zastávka Biskupice námestie ako taká má veľmi kvalitnú obsluhu regionálnymi autobusmi, teda tými modrými autobusmi, ktoré tu premávajú v rámci mesta za rovnaké ceny ako mestská doprava. A zároveň linka 2 má takú dvojičku, linka 12, ktorá obsluhuje v počte niekoľkých párov spojov sídlisko Noviny. Nová linka 2 by mala predstavovať akúsi kombináciu medzi súčasnými linkami 2 a 12, to znamená, že základná trasa tejto linky by mala byť z Nozdrkoviec cez Biskupice cintorín, tam by sa otočila na otoči a následne by pokračovala cez sídlisko Noviny, cez zastávku Karpatská teda, potom okolo Novej brány do nemocnice, pozadu po Jesenského, následne cez centrum a na zastávku autobusová stanica. Skrz to, že 24, alebo teda obchodné centrum Laugaricio otvára až o 9 hodine, tak v rannej špičke v úseku Siho 4 autobusová stanica mesto, nemocnica, by tá linka 2 mala pôsobiť ako taký doplnkový prvok tej 24, čiže v rannej špičke bude predložená až na zastávku Siho 4. Vzhľadom na to, že sú dlhodobé pripomienky cestujúcich na obsluhu Opatovej družstva, tak v ranných hodinách v hodinovom intervale bude linka predložená až na zastávku Opatová družstvo. Po novom Opatová ihrisko, keďže družstvo už pred nejakým časom zaniklo. V rannej a popoludnejšej špičke by mala mať opäť systémový polhodinový interval, v ostatných časoch 60-minútový interval. Keď prejdeme na tieto otázky, ktoré môžu samozrejme skrz nové trasovanie vznikať, prečo má linka 2 premávať do Opatovej len v rannej špičke? Je to kvôli tomu, že v rannej špičke prevládá tá dochádzka cestujúcich smerom do mesta a zastávka železničná stanica Opatova. Ak by tí ľudia sadli na štvorku, musia sa povoziť cez celú Opatovu a až potom následne idú do mesta, čo je pomerne nekomfortné a zdĺhavé. Tak v čase, keď prevláda tá ranná dochádzka smerom do mesta, dvojka bude premávať na to družstvo. V poobednejších hodinách zase, keď prevláda ten dopyt smerom z mesta, tak v takom prípade tá zastávka ŽST Opatová je vlastne prvá na trase tej štvorky, takže v takom prípade nie je potrebné tú zastávku Opatová družstvo obsluhovať. Prečo má linka premávať cez podjazd Jesenského? Prejde tadiaľ? To je samozrejme otázka, ktorá môže vzbudiť, alebo teda prvok trasy, ktorý môže vzbudiť oprávnené obavy. Linka má premávať cez podjazd Jesenského kvôli tomu, aby sa zabezpečilo rýchle spojenie Novín s centrom, lebo Noviny sú proste oblasť mesta, ktorá v súčasnosti má k dispozícii v podstate len k dispozícii zastávku električná nemocnica pre prímestské modré autobusy a tá obsluha mestskou dopravou je pomerne zlá, keďže je tam len pár spojov. Čo sa týka prejazdnosti križovatky Jesenského Dolný Šianec alebo celkovo tejto trasy, tak na tejto trase boli vykonávané opakované skúšobné jazdy aj v čase medzi 7:30 a 8:00. Z poslednej skúšobnej jazdy si pamätám, že sme sa tady otočili 7-krát za tú pol hodinu a v podstate nejaká vyslovene kolízna situácia nenastala. Čiže odpoveď je, že áno, prejde tadiaľ. Prečo má ísť dvojka mimo rannej špičky len po stanicu? Je to kvôli tomu, že mimo rannej špičky premáva linka 24, ktorá má veľmi podobnú trasu s linkou číslo 2. Linka číslo 3, tu si musíme povedať úprimne, že Zámostie ako také dnes má pomerne nekvalitnú obsluhu, nakoľko väčšina ľudí, hlavne teda z Istebníka a z Vinohradov sa musí smerom do centra krútiť po Záblatí a po Zlatovskej, čiže tá cesta je asi vyše 20-minútová do mesta, čo je vzhľadom na tú vzdialenosť od mesta pomerne neatraktívne. Takže linka číslo 3 by sa mala ponovom stať takou nosnou linkou pre zastávky Hanzlíkovská, detské mestečko, následne pre sídlisko Vinohrady, teda pre rezidenciu Vinohrady a Istebník.
Čiže linka 3 by mala premávať prakticky v nezmenenej trase oproti súčasnosti. Jediným rozdielom bude ten rozsah premávky. V súčasnosti premáva len v čase dopravnej špičky. Po novom by mala skrz to, že sa na nej na trase 3, 6 a 7 nachádzajú vyššie počty zdravotníckych zariadení, tak mala by byť vedená od rána až do nejakej 17. hodiny v 30-minútovom intervale, následne večer a počas víkendov v 60-minútovom intervale. Čiže linka 3 ako taká má byť výrazne posilnená do poludnia, večer aj počas víkendov. Tu by som ešte asi rád poznamenal, že všetky spoje linky 3, ktoré prídu do Záblatia, pokračujú následne ako linka číslo 6 na Zlatovsku. Čiže v podstate týmto pokračovaním všetkých spojov sa v polhodinovom intervale vytvorí aj možnosť spojenia pre cestujúcich z detského mestečka, z Vinohradov a z Istebníka na Zlatovskú ulicu, napríklad do Medic centra alebo do škôl. To isté platí v smere na Zlatovsku aj zo Zlatovskej do 17. hodiny v polhodinovom intervale, v ostatných časoch každú hodinu. Prečo sa tak výrazne má zlepšiť obsluha Vinohradov? Je to relevantná otázka kvôli tomu, že rezidencia Vinohrady predstavuje už v súčasnosti pomerne veľkú rezidentskú oblasť, pričom v súčasnosti sa dostavia ďalšia časť rezidencie, ktorá sa tiahne až smerom k vojenskému opravárenskému podniku. Čiže Vinohrady sa nám postupne zväčšujú a bolo by určite viac než žiaduce ich obslúžiť nejakým spôsobom plnohodnotne. Takže rezidencia Vinohrady a Istebník sú dostatočným zdrojom ciest na to, aby z týchto častí premávala nejaká plnohodnotná linka v častom intervale. Čiže myslelo sa aj na západ, keď to má takto jednoducho povedať. Prečo má linka 3 premávať do poludnia v špičkovom intervale? Je to kvôli tomu, že na trase máme nemocnicu. Keď pokračuje ako 6, tak máme na trase Medic centrum, máme proste rôzne zdravotnícke zariadenia a je všeobecne proste známe, že z tých zdravotníckych zariadení ľudia cestujú aj v čase do poludnejšieho sedla vo väčšej miere ako z bežných cieľov v rámci mesta. Čiže preto celodenná polhodinovka. Ako sa dostanem z Istebníka Starých Zlatoviec na Zlatovsku? Tým, že všetky trojky pokračujú ako 6, zároveň naopak všetky 6 budú pokračovať ako 3. Každú polhodinu sa takýmto spôsobom dostanem aj v rámci mestskej časti Západ. Ale keď idem do mesta, už nebudem musieť krúžiť po celom západe. Linka číslo 4 zostane v podstate z hľadiska východzieho a koncového bodu v súčasnej podobe, čiže bude premávať z Opatovej na Saratovsku. Jediným rozdielom je to, že sa z Opatovej nevydá na nadjazd ponad železnicu, následne na Sihoť 4, ale pôjde po Derkovej ulici, cez Kubru, cez sídlisko pred Poľom, následne sa vydá na Sihoť, nepôjde po Inoveckej, ale okolo nemocnice a následne na Saratovsku. Ráno a popoludní má byť vedená v 30-minútovom intervale, v ostatných časoch v hodinovom intervale. Čiže v podstate pre Opatovú sa jedná o to, že v čase rannej a poobednejšej špičky bude posilnená zo súčasnej hodinovky na polhodinový interval, zároveň počas víkendov bude posilnená z dvojhodinového intervalu na hodinový interval. To je taký ten základný rozdiel, že premáva okolo fakultnej nemocnice a cez Kubru. Poďme si zodpovedať ešte nejaké otázky, ktoré môžu vyvstávať k tejto trase zase. Prečo má linka 4 ísť cez Jana Derku a cez Kubru? Je to jednak kvôli tomu, že Opatová ako taká negeneruje nejaké vyššie počty cestujúcich, takže tie autobusy nechodia nejakým spôsobom výrazne naplnené. Zároveň do Kubrej už nebude premávať linka číslo 1. Čiže Kubranom a zároveň aj Opatovčanom by sa malo poskytnúť nejaké spojenie s cieľmi, ktoré nemajú dostupné napríklad prímestskou dopravou, ktorá je v Opatovej veľmi silná, zo zastávky Maják. Čiže takýmto spôsobom sa zabezpečí spojenie Opatovej napríklad s farnosťou v Kubrej, alebo takisto deti dochádzajúce do školy budú mať časté priame spojenie z Opatovej do Kubrej. Čo sa týka priaznosti Derkovej ulice, tak na Derkovej ulici je v podstate zakázané parkovanie v oboch smeroch, takže autobus tam má dobrú priaznosť v prípade, že všetci tieto pravidlá, ktoré sú nastavené, dodržiavajú. V podstate jedinou zmenou, alebo teda jedinou takou negatívnou zmenou, ktorú vyvolá zmena trasy, je zánik spojenia zastávok Ivana Krásku a Sihoť 4 so Opatovou. No na základe dát, ktoré máme, tak vlastne tie vzťahy Sihote 4 a Opatovej sú v podstate na úrovni 1 až 1,5 cestujúceho za celý pracovný deň, čiže títo cestujúci budú mať naďalej k dispozícii zastávku Žilinská.
Teraz prejdeme k linke číslo 11, nakoľko my to voláme ako taká dvojlinka, pretože štvorka spolu s 11 v úseku medzi Kubrou a Saratovskou premávajú po identickej trase a následne na tejto trase majú zahustený interval do parametrov nosných liniek, čiže jazdia v rannej a poobednejšej špičke každých 15 minút, v ostatných časoch každú pol hodinu. Chodia v dokonalom preklade, čiže linka číslo 11 je to isté ako linka číslo 4, len z Kubrej sa vydá hore do Kubrice. To je taká tá základná zmena. Je to kvôli tomu, že evidujeme dlhodobé pripomienky občanov na to, že občania sa dožadujú spojenia z Kubrice a z Kubrej a zo sídliska Predpoľom, ktoré ich dovedie na Sihoť. Čo je opäť oprávnená požiadavka a linka 11 spolu s linkou 4 to budú v podstate riešiť. Na Dlhých Honoch sa jedná len o drobnú zmenu trasy, kedy nebude kľúčkovať po Inoveckej a Dlhých Honoch, ale pôjde z Dlhých Honov na Soblahovsku. A tu by sme ešte radi podotkli, že v letnej sezóne od júna po august bude v podstate linka predĺžená zo zastávky Kubrica námestie až hore na Trubárku v hodinovom intervale. Prečo nemá ísť linka 11 tak ako dnes, teda cez Max a stanicu? Je to kvôli tomu, že keď s tou štvorkou tvoria v podstate takú dvojlinku, tak mali by mať zhodnú trasu. Zároveň vďaka tomuto opatreniu sa splní tá dlhodobá požiadavka občanov na to, aby existovalo spojenie Kubrej a Kubrice so Sihoťou. Samozrejme, tu by bolo vhodné podotknúť, že toto nebude bez náhrady, že spojenie Maxu, stanice s Kubrou a sídliskom Predpoľom bude zabezpečené prostredníctvom iných liniek, ku ktorým sa dostaneme. Ako sa dostanem z Kubrice a Kubrej do Maxu na stanicu? Linkou číslo 6. Ako sa dostanem z juhu 1 na stanicu? V podstate spojenie Saratovskej, ako teda juhu 1 so železničnou stanicou, buď cestujúci majú na výber využiť linky číslo 4 a 11 na zastávku Obchodná akadémia, z ktorej vlastne vedie podchod popod železnicu nový, alebo majú možnosť alternatívne využiť spoje linky 1, ktoré budú vychádzať zo Saratovskej a na autobusovú stanicu ich dovezú v podstate priamo. Ako sme už spomínali, tak do 15. hodiny v tom 30-minútovom intervale následne od expresov Tatran a k expresu Tatran. Prechádzame k linke číslo 6. V podstate linka číslo 6 v tej svojej základnej trase medzi Sihoťou, autobusovou stanicou Zlatovskou a Záblatím nedozná nejakých väčších zmien. Tie hlavné zmeny sú tie, že v čase medzi ranným začiatkom premávky a cca 17 hodinou počas pracovných dní, keďže bude posilnená na polhodinový interval, tak bude premávať na striedačku jeden spoj do Kubrej, jeden na Sihoť. Je to jednak kvôli tomu, že zabezpečujeme to náhradné priame spojenie Kubrej a sídliska Predpoľom s autobusovou stanicou a Maxom. Zároveň zachovávame ten hodinový interval na trase na Sihoť. Počas večera a cez víkendy bude premávať iba do Kubrej. Cestujúci na Sihoť budú mať zabezpečený prestup na zastávke Hasičská. Linka, čo sa týka intervalu, bude výrazne posilnená počas víkendov, keďže v súčasnosti premáva raz za 2 hodiny, po novom bude premávať raz za hodinu a zároveň od každého spoja bude možné prestúpiť aj na Sihoť. Zároveň spoje do priemyselného parku budú odčlenené do zvlášť linky, aby to nerobilo zmetky v tom cestovnom poriadku, že tam je proste strašne veľa tých variantných trás. Ako sme už spomenuli pri linke 3, tak šestka, keď dojde do Záblatia na Rybáre, tak vlastne mení číslo na 3 a pokračuje na detské mestečko Vinohrady a do Istebníka, čím sa zabezpečí to priame spojenie v rámci mestskej časti Západ. Prečo nemá ísť linka 6 večer a cez víkend na Sihoť? Je to z toho dôvodu, že ako už kolega spomenul v úvodnej reči, tak tie ciele, ktoré cestujúci požadujú, sa nejakým spôsobom v dobe vyvíjajú. A tým, že sa vystaval nový Kaufland, McDonald's a celkovo, že tá zóna obchodná okolo Meriny bude nejakým spôsobom v dohľadnej dobe ešte rásť, tak táto okolie zastávky Milana Rastislava Štefaníka sa v podstate v poslednej dobe stáva veľmi frekventovaným a keďže na Sihoť je trasované skutočne veľké množstvo spojov, tak sme sa rozhodli aj takýmto spôsobom tú trasu linky 6 počas večerných a víkendových časov upraviť. Zároveň to vlastne tiež opäť spĺňa, alebo teda rieši tú pripomienku občanov, ktorá sa zvykne objavovať priame spojenie s Kubrej so Zámostím. Čiže toto opatrenie vlastne zabezpečí to, že cestujúci z Kubrej sa dostanú prakticky do celej mestskej časti Západ. Toto je ešte taký graf, vlastne, kde je znázornený počet cestujúcich tou linkou.
Modrým sú nástupy, červeným sú výstupy, kde vlastne vidíme, že za celý voľný deň na úseku zo Sihote na autobusovú stanicu tou linkou číslo 6 sa prepravuje zhruba 45 cestujúcich a ako vidíme napríklad výstupy na zastávkach autobusová stanica či hasičská, tak z tých 45 cestujúcich polovica na hasičskej a na autobusovej stanici výstupy. Čiže tie vzťahy medzi Sihoťou a Zámostím sú veľmi obmedzené, sú fakt na úrovni asi 15-20% tých frekvencií a z toho dôvodu sme sa radšej rozhodli dať prednosť tej Kubrej a na Sihoť zabezpečiť nadväzné spojenie, ktoré by malo byť spoľahlivé vďaka opatreniam, ktoré sa k tomu budú prijímať. Ako sa dostaneme do Sihote do priemyselného parku? Odpoveď je, že spoje zostávajú, len budú odčlenené do linky číslo P6. Linka číslo 7 je v podstate linka, ktorá plošne pokrie Zlatovce. Keďže dnes je tá doprava koncentrovaná výhradne na Zlatovskú ulicu, tak dojde trošku k drobným zmenám na linke číslo 7. Bude premávať naďalej z Generála Svobodu, nie po Sobolahovskej, ale cez Dlhé Hony, aby prešla okolo nemocnice. Následne sa vydá cez Starý most na Zlatovsku, ale takým spôsobom, že zo zastávky Piešťanská odbočí doľava do Odevnej ulice, kde vlastne obslúži novú výstavbu okolo bývalého štadióna Ozeta, kde vlastne vznikajú nové bytové domy. Následne pôjde do Kožušníckej ulice, cez Lipovú, na zastávky Bratislavská a stanica Zlatovce. V opačnom smere pôjde po Bavlnárskej a následne na zastávku Základná škola Veľkomoravská a potom smerom na juh. Linka má premávať opäť, keďže na nej sú zdravotnícke zariadenia, tak každú pol hodinu, do 17. v ostatných časoch každých 60 minút. Jedná sa najmä o zlepšenie tej plošnej obsluhy v rámci mestskej časti Západ. Zároveň sa jedná o zlepšenie spojenia juh nemocnica, ktoré dnes je zhruba v počte 1 až 2 spoje za hodinu. Po novom by to mali byť 4 spoje len vďaka úprave trás. Prečo má ísť linka 7 cez Nové Zlatovce? Ako už bolo spomenuté, v súčasnosti je tá doprava koncentrovaná výhradne na Zlatovskú ulicu a veľa ľudí to má skutočne ďaleko na ten autobus. Takže takýmto spôsobom sme sa rozhodli tie Zlatovce obslúžiť viac menej plošne a zároveň splniť dlhodobú pripomienku na obsluhu zastávok Bratislavská a stanica Zlatovce pre ciele, ktoré vlastne ležia mimo trás prímestských autobusov. Ako sa dostanem z juhu 2 do priemyselného parku a k Vodeku? Dostanem sa novou linkou číslo P7, ktorá bude premávať ako keby expresne po novom cestnom moste. Pôjde aj do priemyselného parku aj k Vodeku. Ak som niekde z Inoveckej alebo z Dolného mesta, tak budem mať dispozícii na smeny linku číslo P5. Ako sa dostanem z juhu 1 do Zámostia po zrušení linky 5? Linka 5 ako taká má v súčasnosti asi takých 5 5 skutočne vyťažených spojov, ktoré zostávajú v rámci linky P5 zachované. Jedná sa o dovoz na 6, na 7, na 8 do Zámostia a odvoz po 13. po 14. smerom zo Zámostia. Čiže tieto spoje budú nahradené, ostatné spoje budú nahradené prestupným spojením, prípadne budú trasované do stredu sídliska ako linka číslo 7. Linka číslo 8 oproti súčasnosti nie dozná z hľadiska trasy žiadnych zmien. Je naďalej vedená v rovnakej trase, ako je v súčasnosti, keďže ju považujeme za skvelý prvok trenčianskej MHD, keďže je proste rýchla, priama a premáva v dobrom intervale. Jedinou zmenou je posilnenie intervalu cez víkend od cca 8 do 20 hodiny zo 60 minút na 30 minút. Linka číslo 23 bude linka, ktorá bude obsluhovať východnú ulicu v trošku väčšom rozsahu ako dnes. Linka číslo 23 si v podstate zoberie zo súčasnej 23, 28, povedzme, že také tie dobré vlastnosti. Čiže 23 začne na východnej, následne sa vydá cez Dlhé Hony okolo nemocnice a skončí na autobusovej stanici. Opäť na hasičskej bude zabezpečený garantovaný prestup, ale mal by byť teda zabezpečený nejakým spôsobom spoľahlivý prestup smerom na Sihoť. Ráno bude premávať už v 15-minútovom intervale, následne do 17. hodiny v polhodinovke a až do večera a počas víkendov od rána až do nejakej pol 11. večera v 60-minútovom intervale, čím sa vlastne vyrieši ten problém, ktorý v súčasnosti východná má, že premávka je ukončená vlastne v podvečerných hodinách. Čiže juhu 3 sa, čo sa týka počtu spojov, dosť polepší. Prečo má byť zrušená linka 28 a ako sa dostanem na Sihoť? Na Sihoť sa dostane cestujúci z východnej buď takým spôsobom, že si prestúpi, to je jedna z možností na hasičskej, keďže mal by tam byť nejakým spôsobom zabezpečený ten spoľahlivý prestup smerom na Sihoť.
A prečo má byť zrušená linka 28? Tak jednak na základe dát z autobusov, aj na základe našich osobných prieskumov, ktoré sme si robili v teréne. A to 28 sme sa navozili, teda dosť musím povedať, keďže sme potrebovali zistiť, odkiaľ kam tí cestujúci cestujú, tak ten vzťah východnej a Sihote je zhruba nejakých 10 až 15% cestujúcich a najvyššie počty to dosahuje, pokiaľ si dobre pamätám, tak nejakých 4 cestujúci v rannej špičke. Čiže na linke 28 máme v súčasnosti dve kategórie cestujúcich. Jedna je z východnej po autobusovú stanicu a ďalšia nastupuje od nemocnice na Sihoť. Čiže tých priamých cestujúcich medzi východnou a Sihoťou je skutočne veľmi malý počet. A rozhodli sme sa tie ušetrené kilometre, čo tie autobusy nabehajú vlastne na tom koncovom úseku na Sihoť, použiť radšej na posilnenie dopravy na samotnú východnú. Toto je v podstate ten graf nejakého vývoja za jeden školský deň, že ako vidíme, tak za Sihoťou, za autobusovou stanicou smerom na Sihoť sa ten počet cestujúcich pohybuje zhruba na 60 alebo 50% toho maxima, pričom vidíme, že od zastávok nemocnica až autobusová stanica je ten nástup pomerne vysoký, čiže tých priamých cestujúcich je skutočne veľmi nízky počet. Ako sa dostane po zrušení linky 28 k nemocnici? K nemocnici bude pretrasovaná práve 23. Bude po zrušení linky 28 prevávať na juh 3 o polovicu menej spojov? Nie, určite nie. Všetky spoje týchto dvoch liniek prejdú do linky číslo 23 a zároveň budú tam do toho intervalu doplnené ďalšie spoje, čiže v súčte z východnej bude viac spojov, než v súčasnosti. Linka číslo 24 sa z hľadiska trasy nejakým spôsobom nemení. Trasa zostáva zachovaná v dnešnej podobe. Jediné, čo sa mení, je interval. Linka bude premávať v 30-minútovom intervale od 8 rána až v podstate do ukončenia prevádzkovej doby obchodného centra Laugaricio. Čiže celodenne v polhodinovom intervale, keďže dnes je tam hodinovka a následne 40 minút, po novom by to malo byť raz za 30 minút počas celého dňa. Linka číslo 25 dozná zmeny aj z hľadiska trasy. V súčasnosti premáva dosť tak výletnícky po Inoveckej a následne po Legionárskej okolo Perly. Po novom by mala premávať po Soblahovskej, následne doľava na Dlhé Hony, doľava k Perle a rovno do obchodného centra Laugaricio, aby sa ten cestovný čas do Laugaricia nejakým spôsobom skrátil. Mali by na nej byť vedené účelové spoje, počas pracovných dní by mala byť vedená opäť v posilnenom 60-minútovom intervale, počas víkendu do 13. 60 minút interval, po 13. až do ukončenia prevádzky obchodného centra Laugaricio v 30-minútovom intervale. Čiže by mala byť výraznejšie posilnená a zrýchlená. A tu vlastne vidíme aj graf toho, že na 25-ke nám v súčasnosti nastúpia tí ľudia v obchodnom centre Laugaricio a v Tesku. To je priemerný spoj. Následne ten autobus sa len tak prevezie po tej Legionárskej a po Inoveckej. Málo koho vysadí, málo kto na neho nasadne a následne potom všetci vystúpia na juhu. Čiže tá trasa, tá výletnícka trasa je skutočne nepotrebná na tej 25-ke. Ako sa dostanem z juhu 2 do nemocnice po presmerovaní linky 25? Odpoveďou sú linky 3 a 7, ktoré do 17. hodiny budú premávať každých 15 minút. Čiže medzi nemocnicou a juhom medzi juhom 2 a nemocnicou budú mať cestujúci k dispozícii tieto dve linky v 15-minútovom intervale počas prakticky celého pracovného dňa. Asi v tomto momente by som odovzdal slovo kolegovi, ktorý predstaví niektoré účelové linky a zároveň vysvetlí aj problematiku školských spojov. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ja len ešte dve veci mi napadli, kým kolega hovoril. Jednak všimli sme si, že si viacerí fotíte tú prezentáciu. Samozrejme, môžete si ju pokojne fotiť, vôbec nám to nevadí. Ja len, že všetky tie materiály budú zajtra zverejnené na webovej stránke mesta Trenčín, takže budete ich mať k dispozícii a pri odchode vám potom aj budeme rozdávať schémy liniek, ktoré si budete môcť doma v pokoji preštudovať. Takže to len môžete si pokojne fotiť, ale aj tie materiály potom dostanete. A zároveň tých 470 slajdov na začiatku, kto z vás si všimol, tak to bol vtip. V skutočnosti už sme asi v poslednej tretine prezentácie, takže to vás len upokojím. Čo sa týka liniek, ktoré budú obsluhovať priemyselný park, dôvodom, prečo sa tieto linky, respektíve prečo sa spoje obsluhujúce priemyselný park odčleňujú do samostatných liniek, je práve to, že nechceme mať na jednej linke 9 variantov trasovania, kedy vlastne cestujúci potrebuje absolvovať 5-minútový pobyt pred cestovným poriadkom, aby sa vlastne zorientoval, že kedy mu ide spoj a kam ide.
Takže preto linky do priemyselného parku odčleňujeme ako samostatné linky, ktoré sú označené písmenom P ako priemyselný park, aby to bolo nejakým spôsobom intuitívne. Pôjde o linky P5, linka P5 bude mať podobnú trasu, ako má súčasná linka 5, linka P6 bude mať podobnú trasu, ako má súčasná linka 6 a linka P7 bude mať podobnú trasu, ako má súčasná linka 7. Ide o linky, ktoré nebudú premávať v nejakom pravidelnom intervale, ale ktoré budú premávať účelovo na striedanie pracovných zmien. Najviac nosnou linkou, keď začnem od konca pre priemyselný park, bude práve linka číslo P7, ktorá v podstate zabezpečí rýchle spojenie z juhu cez Dlhé Hony po novom cestnom moste do priemyselného parku a následne na Zlatovskú ulicu. Táto linka bude slúžiť jednak zamestnancom, ktorí pracujú v priemyselnom parku a v oblasti Zlatovskej ulice, zároveň zabezpečí aj rýchle spojenie školákom z juhu do stredných škôl, ktoré sa nachádzajú v oblasti ulic Zlatovská, Staničná a Veľkomoravská. Linka P6 bude plniť podobnú funkciu vo vzťahu k sídlisku Sihoť, pričom vybrané spoje, tak ako je to aj v súčasnosti, najmä cez víkend a večer budú vedené iba po zastávku autobusová stanica, na ktorej bude možnosť prestupu na Sihoť. Zároveň na linke číslo P6 budú vedené aj skrátené spoje pre tých cestujúcich, ktorí nepracujú v priemyselnom parku na zmeny, ale majú flexibilnú pracovnú dobu, tak aby sa aj títo cestujúci dokázali nejakým spôsobom z toho priemyselného parku tou MHDčkou dostať, tak na P6 budú podvečer vložené spoje, ktoré budú pendlovať len v úseku priemyselný park Zlatovská ulica, kde bude možný prestup na linky 6 a 7. Čo sa týka linky P5, tá bude mať teda taký najmenej nosný charakter a bude zabezpečovať spojenie z juhu 1 a z Dolného Mesta do oblasti Zlatovskej ulice a do priemyselného parku. Prečo majú byť linky do priemyselného parku odčlenené? Ako som povedal, je to kvôli tomu, že tú sieť chceme nejakým spôsobom sprehľadniť. Písmeno P bude použité práve kvôli nejakej intuitívnosti pre cestujúcich. V tom priemyselnom parku pracuje aj pomerne veľa cestujúcich, ktorí sú iných národností než slovenskej a tým pádom veríme, že toto aj im pomôže vlastne sa zorientovať, že to Pčko pre nich bude symbol toho priemyselného parku. Môžu týmito linkami cestovať len zamestnanci priemyselného parku? Nie, môže nimi cestovať každý, komu čas a trasa tej linky vyhovuje, keďže ide o linky, síce majú písmenkové označenie, ktoré je v Trenčine pomerne nezvyklé, ale ide o štandardné linky MHD, ktoré sú verejné a môže nimi cestovať každý. Potom takým účelovým prvkom sú ešte školské spoje. Aká je úloha školských spojov? Školské spoje zavádzame na tých trasách, po ktorých vieme, že cestujú deti do školy alebo zo školy, ale zároveň tieto trasy nie sú pokryté tými štandardnými linkami MHD. A keďže nechceme na tých štandardných linkách robiť nejaký neporiadok tým, že by sme tam pridávali rôzne zachádzky alebo predĺžené trasy, kam by jazdil iba jeden alebo dva spoje, tak takéto spoje odčleňujeme do samostatných školských spojov, ktoré sú označené písmenkami. Podobne to funguje dlhé roky na Slovensku, napríklad v Prešove. Tých školských spojov budeme mať 4. Spoj A bude teda zo železničnej stanice Zlatovce, ktorý v podstate zabezpečí spojenie zo Zámostia do základnej školy Kubránska, keďže tá základná škola Kubránska, ak sa nemýlim, je tam vlastne aj program pre deti, ktoré sú nejakým spôsobom nadané, tým pádom tá škola má spádovú oblasť vlastne celé mesto, takže týmto riešime to spojenie zo západu do tejto školy, na čom myslím aj v minulosti sa pravidelne opakovali požiadavky zo strany cestujúcich. Školský spoj B je súčasná linka 32, to znamená účelový spoj pre deti zo základnej školy na Novomestského ulici, ktorí idú na športové tréningy do oblasti Ostrova a krytej plavárne. Myslím, že na štadión chodia konkrétne, ak si to správne pamätám. Školský spoj C zabezpečí spojenie Novín a Biskupíc so základnými školami Dlhé Hony, Bezručova a so sídliskom Juh. A nakoniec školský spoj D zabezpečí spojenie z mestskej časti Západ taktiež do základných škôl Dlhé Hony, Bezručova a na juh. Pričom jeho poloha je taká, že zároveň zahustí linku 3 na 15-minútový interval v čase rannej špičky počas dní školského vyučovania. Prečo majú vzniknúť školské spoje? Ako som povedal, ide o to, že nechceme nejakým spôsobom zneprehľadňovať tie štandardné linky, takže tie školské spoje takýmto spôsobom vyčleňujeme, ale opäť ide o spoje, ktoré sú verejné, to znamená, sú prednostne určené pre deti, ale môže nimi cestovať každý cestujúci, komu tá časová poloha a trasa spoja vyhovuje. Nočné linky. Nočné linky sú pomerne nový prvok mestskej hromadnej dopravy v Trenčíne. Viacerí z vás si možno pamätajú ešte niekdajšiu nočnú linku X, ktorá jazdila niekedy do prvomu tisícročí.
a následne nočnú linku 50, ktorá bola zrušená počas pandémie koronavírusu a následne už nebola obnovená. Ako sme s kolegom spomínali, chceme, aby cestujúci mali flexibilitu pri cestovaní, to znamená, aby ste sa vedeli dopraviť na tých hlavných trasách aj večer, aj cez víkend, špeciálne ak idete z nejakého kultúrneho podujatia, ktoré sa skončilo neskôr, alebo ak idete z reštaurácií, kaviarní v centre mesta, ktoré sú bežne otvorené do polnoci až do 1. A taktiež veľmi dôležitým prvkom v nočnej doprave sú vlaky smerom z Bratislavy, ktoré sem až do 12:30 v noci prichádzajú v polhodinovom intervale, keďže pred rokom a pol bola doprava na železničnej linke z Bratislavy do Trenčína výrazne posilnená a MHD na to zatiaľ žiaľ veľmi nezareagovala. Prvou nočnou linkou je nočná linka N1. Tie nočné linky majú písmeno N a nasleduje číslo linky, ktoré indikuje, akú oblasť obsluhujú. Číslo 1 je dlhodobo spojené so sídliskom Juh, takže N1 bude vedená práve z autobusovej stanice cez centrum mesta, cez Inoveckú ulicu na sídlisko Juh. Pôjde o tú najdôležitejšiu nosnú linku, ktorá vlastne bude premávať celotýždenne. Počas nocí pred voľným dňom bude premávka zabezpečená do 12:30 ráno. Počas nocí pred voľným dňom, to znamená pred sobotou, pred nedeľou alebo pred sviatkom, bude premávka zabezpečená až do 2:30, respektíve do 2:30, respektíve posledný odchod smerom na juh bude práve o 2:30. Linka teda zabezpečí, ako som povedal, práve to spojenie smerom od vlakov alebo z kultúrnych podujatí a podnikov v centre mesta. Druhou nočnou linkou bude linka N2, ktorá zabezpečí spojenie z autobusovej stanice na Sihoť, do Kubrej a do oblasti Podsokolíc. Pôjde o doplnkovú nočnú linku, ktorá bude premávať iba v noci pred voľným dňom, to znamená iba v noci z piatka na sobotu, zo soboty na nedeľu alebo pred sviatkom, pričom bude premávať do 2:30 raz za 60 minút a táto linka bude previazaná s linkou číslo N3, ktorá zabezpečí spojenie z centra mesta do oblasti Istebníka, Vinohradov, Starých Zlatoviec, Záblatia, Zlatovskej ulice a naspäť cez Hasičskú na autobusovú stanicu, pričom odtiaľ bude pokračovať práve ako linka N2 na Sihoť. Týmto spôsobom bude zabezpečené to, že cestujúci, ktorí idú z centra mesta smerom na Sihoť, nebudú musieť šlápať na autobusovú stanicu, ale môžu si nastúpiť už na Hasičskej na linku číslo N3, ktorá sa následne zmení na linku N2 a priamo ich dovezie až na sídlisko Sihoť. Opäť teda ide o doplnkovú nočnú linku, ktorá bude premávať v noci pred voľným dňom a jej premávka bude zabezpečená do 1:00 ráno v intervale 60 minút. Nebude nočná doprava len lacné taxi pre cestujúcich, ktorí sú nejakým spôsobom pod vplyvom alkoholu alebo ktorí sú problémoví. My si myslíme, že nie. Nočné linky na Slovensku premávajú napríklad v mestách Bratislava, Košice, Žilina alebo Prešov, pričom v ani jednom z týchto miest nie sú zaznamenávané nejaké zásadné incidenty týkajúce sa bezpečnosti. V Trenčianskom kraji od decembra premáva nočný spoj z Trenčína do Bánoviec nad Bebravou o 3:45 v piatky z Trenčína smer Bánovce. Taktiež za celú dobu prevádzky tam nebola zaznamenaná žiadna konfliktná situácia, takže z tohto obavu nemáme. A či skutočne mesto o veľkosti Trenčína potrebuje nočnú dopravu? My si myslíme, že áno, tie dôvody v podstate už odzneli. Ide práve o tie prípoje od vlakov smerom z Bratislavy a taktiež teda o pokrytie dopytu z kultúrnych podujatí alebo z gastroprevádzok v centre mesta. Môžete si pozrieť aj schému nočnej dopravy. Ona je teda trošku zle viditeľná. My vám ju pri odchode budeme rozdávať a od zajtra ju nájdete aj na webe mesta Trenčín. Dali by sme do pozornosti tú tabuľku, kde tie odchody bohužiaľ asi nevidíte, ale nočná doprava bude zorganizovaná takým spôsobom, že tie linky sa budú stretávať na zastávke autobusová stanica, kde sa vždy stretnú v noci pred voľným dňom buď linka N1 s linkou N2 alebo linka N1 s linkou N3. To znamená, že ak chcete ísť napríklad zo Zámostia na juh, tak sa doveziete na autobusovú stanicu, kde si viete prestúpiť na linku číslo N1 smer juh. To znamená, že vlastne aj po polnoci budete môcť cestovať nie len z centra mesta do jednotlivých mestských častí, ale s prestupom aj medzi týmito mestskými časťami navzájom. Čo sa týka ďalších opatrení, to už sa pomaly blížime do finále, ale ešte máme pripravených niekoľko opatrení, ktoré sú zamerané najmä na zrýchlenie mestskej hromadnej dopravy a jedným z týchto opatrení je zavedenie všetkých zastávok na znamenie. Aké sú benefity všetkých zastávok na znamenie? Je to predovšetkým pre cestujúcich zrýchlenie cestovného času. To znamená, že autobus zastaví iba vtedy, ak skutočne niekto chce nastúpiť alebo vystúpiť. Z pohľadu mesta je to zároveň úspora nákladov na spotrebu pohonných hmôt pri
pri rozbehu vozidla. Zároveň si myslíme, že toto je jeden z prvkov, ktorý pomôže odbúrať taký ten dojem toho, že MHD sa vlečie, že je pomalá a tak ďalej. Jednoducho tá jazda, najmä večer, kedy ten dopyt je nižší, bude cez to mesto o niečo svižnejšia. Zastávky na znamenie fungujú na Slovensku, napríklad v Nitre, v Bratislave, v Košiciach. Je to zavedená prax a v súčasnosti pripravuje zavedenie všetkých zastávok na znamenie aj Praha, takže veríme, že keď sa toto riešenie ukazuje ako efektívne aj pre Prahu a Praha sa rozhodla pre jeho zavedenie, takže je to dobrá voľba práve aj pre Trenčín. Prečo majú byť všetky zastávky na znamenie? Tie dôvody v podstate odzneli, teda jednak zrýchlenie cestovného času a zároveň úspora nákladov. Čo mám robiť, ak chcem nastúpiť na zastávke na znamenie? Musím na autobus mávať? Nie. Podľa súčasného cestovného poriadku už mávať na autobus netreba. To znamená, stačí na zastávke viditeľne stáť a aj bez toho, aby ste mávali, je vám vodič povinný zastať. Čo je také naše odporúčanie? Ak ste na zastávke, ktorá je vybavená prístrežkom, tak bezprostredne pred tým, ako očakávate, že ten autobus príde, je dobré sa z toho prístrežku postaviť, aby vás vodič teda mal šancu vidieť a stihol bezpečne zastaviť. Rovnako tak pri výstupe stačí stlačiť tlačidlo stop, ktoré v podstate, možno si to ani neuvedomujete, ale používate ho aj dnes, keďže tlačidlo stop slúži zároveň ako tlačidlo dopytového otvárania dverí. To znamená, nepribúda žiadny ďalší úkon naviac, tieto tlačidlá sú dostupné prakticky z každého miesta. Jediné opäť naše odporúčanie je stlačiť to tlačidlo v dostatočnom časovom predstihu, aby sme sa vyhli nejakým konfliktom a nejakému prudkému brzdeniu, ale aby vodič stihol bezpečne zastaviť. Poslednou vecou, ktorú by sme vám za nás radi predstavili a potom sa teda presunieme k tej diskusnej časti, je zmena filozofie tarify mestskej hromadnej dopravy v Trenčíne. Tarifa, to znamená, to sú tie ceny cestovného a to, akým spôsobom ten cenník vyzerá a ako je zorganizovaný a poďme sa teda pozrieť na to, k akým zmenám by mohlo prísť. Prvou základnou zásadou pri návrhu novej tarify, respektíve pri úplnej zmene filozofie tej tarify je, že nechceme zvyšovať cestovné pre pravidelných cestujúcich. My si, a rovnako aj mesto Trenčín si myslím, že môžem povedať, si uvedomuje, že práve tí pravidelní cestujúci sú tí najcennejší cestujúci, ktorých máme. Sú to tak povediať tí naši verní zákazníci a teda chceme, aby sa ich zdraženie nedotklo. To znamená, že ak si pravidelní cestujúci zakúpia predplatný cestovný lístok, mesačný, trojmesačný alebo ročný, tak vlastne za jednu jazdu zaplatia rovnako ako doteraz. Prestupovať by sa ponovom malo dať s každým cestovným lístkom. Dneska je to tak, že máme cestovné lístky, ktoré sú neprestupné a aj cestovné lístky, ktoré sú prestupné, pričom tí cestujúci, ktorí prestupujú, tak zaplatia za svoju cestu viac. My si myslíme, že toto nie je úplne dobrá cesta, pretože ten prestup je predsa len nejaké zníženie komfortu a není asi spravodlivé niekomu znížiť komfort a ešte si od neho vypýtať viac peňazí. Takže toto by sa nejakým spôsobom malo tiež vyriešiť. Predaj cestovných lístkov u vodiča práve z dôvodu zrýchlenia MHD by sa mal zmeniť len na doplnkovú formu predaja. To znamená, ak nemám predplatný cestovný lístok, nemám mobilný telefón, nemám dopravnú kartu, nemám ani bankovú kartu, zabudol som si peňaženku doma, tak len pre takéto výnimočné prípady by mal slúžiť ten predaj cestovných lístkov u vodiča. V podstate ostatní cestujúci majú možnosť buď využívať tie chytré technológie, alebo si vybaviť dopravnú kartu a potom samozrejme tu máme aj skupiny cestujúcich, ktoré majú nárok na bezplatnú prepravu, napríklad seniori nad 70 rokov. Výhodnejšie cestovanie by malo byť aj s batožinou a pre tých cestujúcich, ktorí používajú zľavnené cestovné, v podstate malo by dôjsť k zrušeniu dovozného, to znamená, že ak cestujete s kufrom, tak za tento kufor už by ste ponovom nemuseli platiť. To znamená, že ani s tým kufrom nemusíte ísť cez prvé dvere alebo idete do autobusu cez ktorékoľvek dvere a stačí, že vy máte pre seba cestovný lístok. Potom ďalšou zmenou, ktorá by mala nastať, je to, že ten zľavnený lístok, ktorému sa tak ľudovo hovorí, že polovičný, tak od dneska vlastne polovičný nie je. Tá zľava je menšia ako 50% oproti základnému cestovnému. A toto je tiež vec, ktorá by sa mohla zmeniť. To znamená, že tá zľava bude skutočne 50% a ten lístok, ktorý sa volá ľudovo polovičný, tak reálne aj bude polovičný. No a potom takým novým prvkom je ročný cestovný lístok. To znamená, to je úplne ten najvýhodnejší lístok. Tá filozofia tých predplatných lístkov by mala byť nastavená tak, že čím dlhší lístok si kúpite, tak tým je výhodnejší. To znamená, trojmesačník je výhodnejší ako mesačník a ročný lístok je úplne najvýhodnejší zo všetkých predplatných lístkov. Cena tohto lístka by mala byť nastavená takým spôsobom, aby vás MHDčka na deň nestála viac ako krabica polotučného mlieka v Tesku v akcii.
Takže je to skutočne pre tých pravidelných cestujúcich a zároveň tento lístok vám poskytne možnosť cestovať po dobu 1 roka ľubovoľne zvolených po sebe 365 nasledujúcich dní MHDčkou absolútne bez obmedzenia na neobmedzený počet ciest a neobmedzený počet prestupov. Na záver ešte pár dôležitých dátumov, ktoré vás určite zaujímajú. My tu dnes nepredstavujeme cestovné poriadky. Možno vás to viacerých prekvapilo, keďže v minulosti už takéto diskusie k mestskej hromadnej doprave v Trenčíne boli a cestovné poriadky tam boli predstavené a boli dopredu známe. To, prečo tu my dnes tie cestovné poriadky neprezentujeme, je to, že najprv sme vám chceli vysvetliť tú koncepciu. To znamená, chceme vám vysvetliť to, čo sa mení a prečo k tým zmenám dochádza. Že k tým zmenám nedochádza len preto, aby sa niečo menilo, ale dochádza k ním preto, že naozaj chceme tú mestskú hromadnú dopravu zlepšiť. Cestovné poriadky by mali byť zverejnené 27. mája, to je v pondelok, nie tento, ale ten nasledujúci, pričom následne budete mať možnosť si ich podrobne pozrieť a aj k ním samozrejme poslať pripomienky ešte predtým, ako vstúpia do platnosti. Pripomienky bude možné zasielať na e-mail mhdtrenčin@dopravanapovaží.sk bez diakritiky, samozrejme do piatku 14. júna 2024. Tento e-mail je napísaný aj na schémach, ktoré dostanete pri odchode, bude samozrejme zverejnený aj na webovej stránke mesta Trenčín a bude zverejnený aj na LCD monitoroch v autobusoch, takže ak si ho aj nezapíšete a zabudnete tú adresu, tak doslova ho uvidíte na každom kroku. My budeme všetky pripomienky dôsledne vyhodnocovať, na každú pripomienku alebo aj len otázku budeme samozrejme odpovedať, čo ale neznamená, že všetky zmeny budú zapracované, pretože mnoho podnetov, ktoré chodia od cestujúcich, tak jednému človeku by pomohli, ale inému by uškodili. Takže k tomuto treba pristupovať nejakým spôsobom citlivo. Zároveň máme nejaké technické limity, nejaké finančné limity, takže nie všetko je možné zapracovať, ale každým podnetom sa budeme vážne zaoberať a čo bude relevantné a technicky možné, tak to aj zapracujeme. Predpokladaný začiatok platnosti nového cestovného poriadku je v nedeľu 1. septembra 2024. Je to sviatok, nedeľa bola zvolená zámerne, aby sme začínali v nepracovný deň, to znamená, aby ste si aj vy na to postupne mohli zvyknúť. Zároveň počas celého leta ešte bude prebiehať kampaň, kedy budú jednotlivé zmeny znovu vysvetľované, pripomínané a zodpovedané prípadné otázky. Zároveň v prvých dňoch prevádzky nového grafikónu budú priamo na zastávkach informátori na tých najfrekventovanejších, ktorí v prípade, ak by ste si neboli istí, ktorých spoj využiť, tak vám ochotne poradia a vysvetlia, ako sa dostanete do toho vášho cieľa. A to je za nás všetko. Ďakujeme veľmi pekne.